akože vybijajúci orgazmus je jedna z tých prírodzených vecí, jedna z najsilnejšie dopaminových akože bomb, ktorá tam je. A je to v podstate lacný dopamín, takže robí to presne to, keď si to študoval o sladkosti alebo o niečom proste inom, tak presne to isté to robí. Budeš potrebovať viac a budeš to potrebovať intenzívnejšie. A budeš na tom závislý. Ono sa to volá, že orgazmus údolia, že ten vybíjajúci z vrcholu, že vystúpam na vrchol a potom spadnem dole. Ten nabíjajúci je taký, že idem po tej doline, kochám sa tou krásou, jak ide a zrazu ma zaleje vlna radosti, a ktorá nie je len v tých pohlavných orgánoch, ale tá sexuálna energia je tvorivá energia. To je vlastne to, prečo tu sme a ja vlastne ju viem použiť na čokoľvek krásne. Čula som, že sa tou energiou dá aj vyliečiť človek, že to vieš zamerať do nejakej oblasti tela. Veľa mužov bojuje s tým, že to s jednou ženou už mám byť do konca života, že už nikdy budem mať sex proste s inou ženou a tak ďalej. Tak toto je ultimátne riešenie, iné nie. Odišiel z advokácie, aby mohol pomáhať mužom, ktorí stratili samých seba. Tomáš Mesároš ako mentor sprevádza mužov, zadaných aj nezadaných, na ceste k väčšej sebahodnote, zdravším vzťahom a vedomej sexualite. Tie dobré veci sú jak mačka. A žena úplne, proste, že keď ti chýba od nej ten rešpekt, proste tá túžba, proste tieto veci, tak to neurobiš tak, že ju začneš naháňať, že ju začneš tlačiť, že poď sem, už sme dlho proste nerobili toto, partneri musia proste robiť, že to vôbec nefunguje. Ona ti utečie, proste oprská ťa, ešte ťa aj ona doškrabe. Kopu mužov chodí do studenej vody a na ľadovky a tieto oni si myslia, že je výzva, hej, že maratón a studená voda, toto, že to je pre teba nie výzva. Skús inak vlastne zvládnuť svoj hnev v komunikácii s tvojou ženou, keď ti vyčíta. To je pre teba výzva, nie studená voda. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posvieťte si na nich na slnco.sk.